22.10.2025. Stav vývoja plodov Cydonia oblonga po preriedení s zelenými kobylkami, ktoré si pochutnávali celé leto aj celú jeseň na šťavnatých plodoch. Tak toto je, čo zostalo z kríka. Druhý identický kultivar je tu. Vidíme, veľkosť plodov je zaujímavá. To budú tak 400-500 gramové plody, keď sa a tu vidíme kobylku pažravú priamo. Prišla na večeru. Takže takto vidíte, ako nám kobylky spásajú mäkké plody dúlí. No a toto je menšia nejaká dieťatko. Mali sme tu celé leto 10 cm exempláre. Takže dovidenia. No, to vidíte, čerstvo vyžraté. No a takto niektoré odrody za deň potom chytia hnilobu. Niektoré odrody super extra rezistentné to vydržia a nezačnú hniť, ale táto historická veľmi plodná odroda vysadená 2024 pravokorenná je taká, že podlieha tej hnilobe, keď je nahlodaná.